Čo ti zastali hodiny? Áno!
Nic tam není? Nevím. Ale jsme tady. Majstrovské oblasti U19. Kameraman, showman, pyrotechnik, bubnista v jednom, ide za prvým divákom a hráčom zápasu. Zaslúžené. Ako prvý deň VP dnešného zápasu, prosím popíš na dnešný zápas. Ja by som povedal, že zaslúžené, boli tam síce nejaké kiksy, ale vedeli sme to otočiť, vyhrali sme to, máme súťaž, zlato. No samozrejme, gratulujem. Je to ono. Ďakujem pekne. Gratulujem. A teraz sa lahodné oko diváka, čo nám povie k tomuto zápasu? Ja si myslím, že tento zápas bol veľmi divácky príjemný, bol dobre sa na to pozeralo a chlapci predvedli nádherný výkon. Ďakujem aj vám. Daj aj profikom. No a hlavným expertom futbalovom zápasu a pozorovateľ mládeží Jakub Barta. Poprosím o vyjadrenie. Takže zápas bol naozaj príjemný, našiel som tu aj nejaké futbalové talenty, rozloženie hráčov bolo perfektné, hrali diamant. Bolo to neskutočné, chlapi. Gratulujem. Ďakujem za rozhovor. No a dneska sa s vami ľúči bubnista, showman, pyrotechnik, všetko v jednom, podporovateľ Priehrady Nitrianske Rudno. Ďakujem všetkým priazivcom, čo budú dneska podporiť na zápase a vidíme sa opäť v ďalšej sezóne a hádame s ďalším titulom. Čaute.